Vítam vás z dnešného videa. Dneska budeme hrať za Edgara a budeme ho snažiť sa pušovať na rank 15. Najlepšie aj na rank 20. Budeme hrať duo a solo showdowny. Takže pripravte sa a ideme. Zatiaľ pôjdeme sola. Teraz sa mi to seká, som sa zabudol prepnúť na dáta. Zatiaľ pôjdeme sola. Následne sa prepneme na duo, keď to už bude ťažšie. Musím vám povedať, je toto moje prvé video, takže nemusí byť úplne že najlepšie. Ja si tu dám gadžetu, skočím tu na Franka. Vyhnem sa mu a Frank je dole. Zatiaľ hráme s botmi pravdepodobne. Tu mám Nita svojho medveďa a Nita je tu hore. Tak není. Tu je Nita. Nita po mne útočí, no super. Karl, škoda. Takže tretie miesto na začiatok, ktoré je celkom dobré a toto som rozprával, takže som sa tak nesústredil na hru. Hej, takže tu máme ešte start dropu, z ktorej nám padne úplne že nič. Powerpointy. Takže dáme si tento tu blázon mi to furt dáva toto. Spravím toto a dáme si teda to solo. Showdowny. Takže chcem vám povedať, že každú kritiku prijímam, ako máte už napísané v popisku kanála. To je Buster. Buster nie je úplne najlepší. Buster je down. To je Jin. Jin by sa mohla priblížiť ku mne, aby som ju dal takto dole. Áno, sú to botovia, ale tá výhra stále je to výhra, hej. Jeden kill. Primo sa snažil zdrhnúť a tu máme prvé miesto. Môžete mi kľudne dávať nejaké rady, hej, že čo mám také robiť. A máme 3999 trofejí, za chvíľku budeme mať 4000, tu máme ďalšiu star dropu, ktorú máme rare, lebo ešte raz mám šťastie. Skúsime duá s mojím friendom. Ktorý už nehrá, tak skúsim s týmto. Zatiaľ si dám ešte jedno solo, teda ešte jedno duo s randomákmi a potom už pôjdeme s tým Jakú srdiečka. Máme nejakú olu. Tu máme už prvý tým a Rosa je down. Rico je down. Celkom dobrý štart. Podľa mňa. Ja som takýto killer, hej. Fú. Ja viem, že kde by mal... A tu sú. Tu je Primo.
Aj grivia down. Takže neviem ani koľko mám kilov. 5-0. Dobre. Už máme rank 7. Máme 4000 trofejí. No, vyberanie Bravu pasu si necháme na inokedy. Podľa mňa sa dôčka hrajú dobre s Edgarom. Hlavne takáto mapa, kde je veľa stien a dokážete cez ne skákať. Takže tak. Tu máme Gasa v týme. Tu je ďalšia bytňa Gas. Útočí, ani neviem, aký je to brawler. Shelina. To bude ťažké na blízko, ale zvládol som to. Otis, Lola a Spike. Spike down. Nová seka. Sa potom budem musieť prepnúť na data. Lola. Down. Shelina, ktorú sme stretli na začiatku pravdepodobne. Primo, ty kokos. A idem za týmto. OK. Ďalšie prvé miesto. Teraz má 7 takedownov. Tieto prvé hry budú ľahúčké, to sa nečudujem, že vyhrávame. A tu máme ďalšiu start dropu. Legendary. OK. Skin na Colta. Presne tento istý mám na druhom účte reálne. Presne tento istý. Handsome Colt. Yippie. Tak to som nečakal, fakt. Dobre. Legendary start dropa vo videu, to sa len tak nepovedie. To je cena proste. Dog. Ten sa bude aspoň môcť oživovať. Ja už som išiel hneď vybrať stred. To má ešte jednu bedňu. A Leonko. Leonko, Leonko. Zabije ho Penny. Ja zabijem Penny. Tu je Tick. Kurňa. By mohli byť ďalší. Je tam znova ten Jin. OK. Takže ten Jakub srdiečka je offline. Ale dobre, dok to dá. Yes. 4-0 takedown. Takže perfektné. Dneska by som chcel dať aspoň tých 15, keď tak budeme pokračovať v ďalšom videu. Ale dneska by som chcel dať aspoň 10, teda 15. Ja gadám Kina Manžela. Podľa mňa je úplne na nič, ale do zbierky, chápete? Inak reálne som nečakal, že bude mať Dalsar sponsor, lebo takéto sponzory neboli dlho. A nakoniec sa stretli dva obrovské sponzory, Fortnite a Lego a Bravo Stars a Marvel. Pravdepodobne sa spojili. Bravo Stars a Marvel, lebo to by inak už bolo zažalované právo. Aha, Dario. Už by som prvýkrát zomrel? Ani náhodou. Tam mám hneď ďalšiu ultimu. Oj. Kill. Aha. El Primo. Ty mi nezdrhneš, kamaráde.
ja mu tu ešte dám jeden power. Už to tam dáva. Jeden down. To nemôžeme prehrať. Tam skočím za ním a dáme ho dole. Yes, ďalší kill. OK, 84 XPčok. Fú, už dneska sme dali viac ako 50 trofej. No nič, poďme ďalej. Toto bude zase push. No, na tú 20. Mohli by sme to dať aspoň do takej 15 a ďalšie video dáme potom vlastne znova sekanie. Down. Nie, teraz sa mi to nemôže sekať. Down. To som už. Jeden down. Ty budeš tiež down. Dobre. Krása. Nedal si ani kill, lebo som všetky vyžeral. Inak tieto friend requesty kľudne dávajte. Tu ste videli, že si vyberám daily freebiečko. Seká sa mi to. Na coinov žiadny jackpot, keďže som ho mal pred chvíľkou, tak nemôžem nič čakať. Ten Brawl Stars je v poslednej dobe riadne zasekaný. Nechápem, ako môže byť nejaká hra takto zasekaná. Fakt. Znova je online tento môj friend. Máme Rika v týme. Jak mohli ste mňa vidieť aj v iných videách, ako napríklad u Megatusma. Inak odber tam dajte, alebo u Neliša tiež dajte odber. Žiadne sponzory, iba kamarátstvo. Ten Rico skoro chcípol. Reálne ten Rico skoro chcípol 10 powerami. Dobre si zdrhala, ale už sa nedostaneš. Ja sa k ním dostanem. Aj cez malú škvírku. Kurňa. Dobre, jede to. OK. V poho. Je to v čilu. Som si najviac damageu, ale najviac takedownu som fakt nemal. Čo je fakt škoda. Ďalšia star drop a rareko a 14 trofičiek. Flexi. OK, tento je dobrý, to viem. Už máme konečne rank 10, už len 5 rankov a máme to hotové, boys. Takto tu máme bedňu.
Ten vykričníček nič neznamená, keď sa mi dá hýbať. Na výbacha. Drhaj. Dobre, dead. Aj ten Karl chcípne. Get away from me. OK, ďalší kill. Tu bude aj ďalší podľa mňa. Ja toho Leveryho ignorujem. Ja len väčšinou pod Leverym. Nie, ja som dal zase zle tlačítko. No, prvý detko v tomto videu. No, zaujímavé, že ešte na ňa nikto neprišiel. Tak to im poskočím. Obidvoch. A tam, škoda, no toto bolo moc risky. No nič, tretie miesto. Ako winstreak sa to síce nepočíta, ale winstreak mi zostáva. Vyberá si Brawlera. Levery, OK. OK, good. Ideme? Fú, dislike. Dežo. Dežo, že som spatený. Mňa uvidí na YouTube a vybuchne, ti hovorím, v škole ti vybuchne. Bude na mňa nadávať, ty Elko, budeš ma môcť zliadnúť, ty kokos. A dal si odber? Dal si odber? Nedal si odber, tak ho tam naval. Ja ťa vidím. Viem sa na teba. Naval ho tam ten odber. Naval ho tam. Lebo chcem dosiahnuť 500 odberateľov. No, ja tam skočím. Bim bam bam, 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 bim bam bam. Emska. Keď si blízko pri Emske, tak máš väčšiu šancu na výhru. Pemka. OK, good. Killy. Neviem, či náhodou nie je problém v ňom, keď teraz takto vyhrávam. Aby potom neprosil, nech s ním natáčam video. Asi skončíme približne na 20. minúte videa. Prepáčte, ak je toto video zlé, teda dlhé a zlé. Je to moje prvé video, fakt, ktoré natáčam ja, takže kľudne hovorte kritiky, píšte do komentárov. Fuj. Kurňa. Nie, teraz sa vám to nepodarilo. Škoda. 5. miesto. Prvé minus trofeje. Bohužiaľ. Spojím späť do Soul, lebo zase mi to kazia. V Soulách som si to nemohol kaziť, ak nechcípnem, tak proste prežijem logicky. Tak no. Ak by ste chceli ďalšie video, určite tam zanechajte like a napíšte do komentárov hashtag chcem ďalšie video. Nie. Nemal som na neho tak rašovať. OK, už to nie je také easy. OK, ak teraz prehráme, tak to necháme tak. Dáme si nejaké 3v3. Necháme radšej ten showdown trošku oddychnúť, lebo už vidno, že už nehrám proti botom. Tu máme Colta,
Ten keď sa ku mne priblíži, tak je dead. Som niekoho videl, je to Karol. Je to Karol náš. Cípne, jak to biehaš. Toto by mal byť... nie, to je tento. Tento je silný. Je silný. El Primo. Stred je môj. Ešte nie. Ty kokos, ty papa. Dobre. Ty kokos, toto bolo dobré ofus, ale podarilo sa nám to. Dobre. Hádam, stihneme spraviť aj tie questy. A už máme 4100 trofejí. Chcem mať do konca marca taký solidných 10 000. Ja som až tento rok začal hrať aktívne, ale inak na jednom účte hrám 3 roky. Ty kokos. To som mohol čakať, ale za mňa tiež bol grif. Dobre, to sa nepodarilo moc. Nebojte sa, potom vyberiem ten trophy road v nejakom diele a potom, prepáčte, ak bude video dlhé, ale fakt, ja za Edgara neviem hrať tak dobre. Primo, ktorý ani si nezobere power a hneď ide do mňa. Nebarli, ale toho by som mal dať dole. Tu je tam Primo. Potom jednou ranou dole, ale ľahučko som ho dal. Ne. Je tam znova ten Ash, bože môj. Ja nenávidím Ashov. Kurňa, sa na mňa spikli. Fuj, ty kokos. Dobre, 5. miesto. To tam bolo prekombinované, ty kokos, že tam si sa nepohol normálne. Bolo tam iné, čo som si všimol, je Nita a Rico. Poď sem, chceš kilo. To isté poviem Šelíne, akorát, že vôbec, lebo má ultinu. Kamo, čo? Ona má takú silnú ultinu? To som nevedel. Za Šelínu nehrávam, ale aspoň sme splnili tie power cuby. Čo nám padne zo star dropy? Super, aspoň niečo s takojnou. Dobre. Budete chcieť, aby som za niečo utratil gemy, dajte vidieť, lebo ich mám 81 alebo 61 asi, že? Takže, tak. Inak Šeliny sú na túto mapu zlé síce, ale nahypované strašne. Tam by mala byť Jackina, ak sa nemýlim. Už je tu Šelina, ty kokos. Mne sa na túto mapu fakt nehodia. Pozri sa, Jackina. Dead. To z teba by som mohol dať dole. A teba by som mohol dať dole. Bola ultina na nič. Ultina na nič. Karma. Prečo musím schytávať karmu? Ja si tu zoberiem tie pavríky. Tu niekto bol. Som ťa videl, kamaráde. Dok. Dal si? Nie, nedal si ultinu. Nemali ju asi ešte. Šelina. To je proste tá Šelina, na ktorú som hovoril vtedy.
dáva kill. Rank 12, ja neviem prečo mňa tam píše proste týr. Nie rang, ale týr. Ja neviem prečo, sa prosím nepýtajte, ja fakt neviem. Inak rôzne nápady na hry určite píšte do komentárov, do komunity. Tam za chvíľku dám 100% príspevok, že nápady na videa sem do komentárov. Hej, takže píšte, lebo ja reálne nemám iné nápady než na Bravo. Proste mám tu rôznych content creatorov, proste, o ktorých berem nápady vlastne. A 8. miesto je úplne perfektné, ti hovorím. No nič, späť k hre. Zbylo nás Stara. Teda, skôr zabili sme sa navzájom Starou. Ja nemám ako táto mapa vôbec nie na diaľku, ale vy keď si tu dáte bravara na diaľku, tak vy ste neporaziteľní, ti hovorím. Proste... Pozrite sa, Jin na diaľku. Pozri sa, jak sa mňa snaží na dole, ale im nedojde. Ja som na blízko mega silný. Ja ich proste vytrieskam jak handru. Naviac môžem hocikedy odskočiť, takže môžem ísť do akého klika chcem. Aha, dobre. Neviem, ani nevedel, že som tu kokos. Okej. No nič. Ty kokos, sa zabil sám. Yes. To bolo easy. A ešte tu mám 2 questy hotové. Perfektné. Bolo úžasné. Čo tam mám? Kredity? Nie. Coiny. 1000 coinov sa vždycky hodí, ti hovorím. A asi by som to mohol vylepšiť, že hej? OK, už je na 9. Gadžeta určite shieldy. Star Power, Hard Landing. No tak asi toto. Nemám ešte ja už nemám coiny. Nič, poďme. Už mám na ňom o 2 powery vyššie, takže už by mohol byť silný. Ale títo tankovia na túto mapu sú proste extrém. Asasinovia ani nie, ale vyšlo to tak, ako to vyšlo. Bowa nemám rád, keďže je na diaľku. Čum. Som je pokúšať, tak som nedá dole. Si chcem doplniť shieldy. Jak sme ho vytlačili s Karlom a teraz ho ešte dám dole. Hej, shieldy, máte pravdu, shieldy sú najlepšie. Ja som si myslel, že sú tu tieto healy. Teda... Dobre, tak toto bol dobrý. Tento push. Ne. 8 bit. Toho nemám rád. Kľudne. Musíš ísť sem. Musíš ísť sem. Hovorím. Nechce sa ti, čo je sem? Kľudne. Emberka a izby, to sú 2 najhoršie veci, ktoré ťa môžu pristihnúť, fakt. Kde je tá emberka? Tam je tá emberka, takže tam skočím do krovole. Ja si skočím, nikto o mne nevie, síce už je šrúdal, by mňa mohol nechať na pokoj, kokos. No vieš, že tam sa to so mne? Není šance, že o tom mne nevie. Ja sa dobre dal. OK.
Víte čo? Na dneska končíme. Dorobím to na budúce a čau.